Bo na McDog. McGregor. Poprečo. Lebo má na to. 36. Vyhrám Mayweather, lebo keď som bol malý, som si na ňom honil. Fandím mu furt a je skúsenejší, je starší, je lepší. On bude utekať. On bude sa mu vysmievať do ksichtu. A on ho nepustí do boxerského zápasu Floyda. OK. Kamaráde, ne, tam Floyd rýchlo, skúsenosť, úhyby. Že? Strašné, to nebude stíhať, nebude. Jednoznačne. McGregor môže len prekvapiť, víš. Tak preto každý teraz hovorí, že môže prekvapiť s úderom. Ale ja hovorím, že Mayweather je lepší, skúsenejší, tak preto vyhrá. Hotovo. Ja si myslím, že vyhrá McGregor. Lebo má úplne iný štýl, jak doteraz boxoval Mayweather so svojimi supermi. Takže myslím si, že prekvapí. Úplne tak nepríjemný štýl bude mať. Koľko, že čau teraz dojde a vieš, že ide, že 12 kol prvýkrát v živote, ty koľko zápas s profikom najväčším. To není sranda. Kto tak brácho povie, kto vyhrá? Ja si myslím, že vyhrá Mayweather, ale držím palce McGregorovi. Ne, počkaj. A ja si myslím, že vyhrá Floyd, lebo má veľký kár. Ty kokso, kámo, aký by si videl. Ne, ale ako držím aj ja McGregoru, nech rozjebe systém. Iba kvôli tomu. A ti hovorím, že 50-0. Floyda, 50-0. Ja si vieš čo myslím, že v prvom kole on si ho pozrie, Floyd. Ja si tiež myslím, že si ho prečíta. Úplne, alebo buď si, tam sa ukáže v prvom kole, že kto to bude mať pod kontrolou. To si myslím. Ty kokot! Čo ti jebe? Je gole, jak sa volala tá kreslená rozprávka Evrota? Zabili Kennyho! O kurva! Keď niekto boxuje 7 dní v týždni, trénuje čisto box 7 dní v týždni, brácho. Žiadny MMA-ka, nech si hovorí, kto chce, čo chce. Nedá ho dole, brácho. Floyd je doma. Floyd je vo svojom ringu, brácho. A môže na ňom hrať, čo chce. Tak si zem kokot. Teraz ja si poviem. Myslím, že ten McGregor potajomky trénoval silno. Na to, aby oné, aby zistil, čo je jak. A teraz ho dá dole, ty kokot. McGregor! McGregor. Floyd je brácho. Čo ti jebe? Koľko sa len lidské je za tohle? 90. Páte, toto vidím. Môj nevlastný tatko. Bezdomovec. Rozjebe systém, chlapci, no maj, vybije poistky všetky. No veď práve preto mu nedržím palce. No. Aby nerozjebal systém. Čiže brácho, keď vyhrá, tak ukáže vlastne, že boxery si kokotík. No úplne, úplne to bude na piču. Dojebe profesionálny box, úplne. Koľko, chlapci, uvidíme prvé kolo. Strašne sa na to zvedaví do piče. Prvý úte setkání. Jepe. Ale som adrenalíne, ty kokotík. Koľko ľudí tam je, ty kúpa? Tak akurát, normálne, ak teda nemôžeme voľakú hajba. Ja to vidím na ňom, že není jak keď dojde do oného, do oktagónu. Lebo není doma, toto není jeho doma. Budri nervózny, je dojebaný. Víš, čo sa hovorí? Bore. Lajom, dám by si mu jazyčkovú. Nie, ale... Preto? Lebo McGregor je len v pozícii, že môže len prekvapiť, tak všetci, že... Môže, ale počkaj, predstav si, že... Ešte si predstav, no je to vybehne tá zadná, tá ona, tá Gregorová. Boj, kúkaj, koko, že čo sa deje, ty chen, teraz to uvidíš. McGregor je dojebaný, kúkaj. McGregor je dojebaný. Není ako zvykne byť. Máme to, ja to vidím, pozor. Jaj, more! Floyd je doma, Floyd! Boj! Čo ti jebe? Ja som piči. Aha, už začal. Počkaj, ale jaká rýchla, kámo. Počkaj. Jebe. Vloďanec. Jebe, to je piči, chlapci, toto. To je všetko piči. Gregor sa unaví. Deset. Konec prvního kola. A budeme hned zpět. Jebe. Pozeraj. Záběry a nečo, ne, oni tam najednou. To si vytal jsem Conora ve všech jeho zápasech a
nemám dobrou zprávu pro jeho fanoušky. Conor nevypadá nijak zvláštně. Už ho má. Brácho, už ho má. Spodek vrch, podej se. Váška, som ti hovoril, že je sranda, že ideš do zápasu na vás, toho prvý raz život, že stojíš šalú. Už má na jeho taktiku, že sa na jeho tlačí, je tak, Vrako? Tomu ver, úplne to zmenil. Už je. Boj! Ajde do piče! Kokot, jak ho takticky gumuje. On ho takticky gumuje, napokon sa mu otáča. Dobrá rýchlosť a přesnosť teď je na straně. Pokud jakou má rýchlosť zadnu, ale pozor. Technika. Je strašné. I precizní. Už ho má! Škýricadročník. Už ho má! To uved! Škýricadročník. Tam má ducking. Matrouka má konec smysl, že uvíkne. Jak už ještě tady ani ten větší rozsah paží. Celých 20 vteřin. Relax. Tomu ver, nevládze, je ten kokot! Myslíš, že nevládze? Jasné, čo si jebe, dík. Pozri. Pojď, bráško! Vládze, čo? Pojď! Pekne! Pojď! To nevládze, Hendrik. Drží na nohou. Další tvrdá pravá. Tohle známe z zápasu s Nejtem Diazem. Pese, tak to se chod. He's a tough competitor, and I think we gave the fans what they wanted to see. I told him, for the Pacquiao fight, I must come straight ahead. Was he better than you? He's a lot better than I thought he was. He was a tough competitor, but I was a better man tonight. Byl to těžký soupeř, daleko lepší, než jsem čekal, ale já jsem byl dost lepší a dal jsem divákům to, co chtěli pevně věřit, že ten zápas taká. No, that was our game plan. Our game plan was to take our time, go to him. Gameplay byl take my time, že si dal na čas. Že potom to si dá vyprázané rýzek s šalátou, vajcový šalát.